Alchemilka. Pre alchemistov takmer magická, pre bylinkáru zase nenahraditeľná. Pozrime sa na ňu bližšie. Po stáročia ju vnímali ako bylinu, ktorá v tele obnovuje rovnováhu a stratenú silu. Nájdeme ju na vlhkých lúkach. Je to taká nenápadná príbuzná ruže, ktorá rastie po celej Európe. A presne tieto kvapky fascinovali alchymistov. Považovali ich za magickú, nebeskú rosu plnú sily. Začnime pekne od histórie. Ako sa vlastne po stáročia používala? Hovorí sa jej aj ženská bylinka. Pomáhala pri cykle, po pôrode, ale aj pri trávení. No dobre, ale je toto všetko len folklór? Alebo sa za tým skúsenosťami naozaj niečo skrýva? A presne tu sa spájajú staré pozorovania s modernou biochémiou, ktorá nám dáva odpovede. Takže, od folklóru k vede. Pozrime sa, čo veda objavila v jej zložení. Jej sila je vlastne v takom koktejli účinných látok. Kľúčové sú hlavne triesloviny a flavonoidy. Práve triesloviny sú kľúčové. Predstavme si ich ako také prírodné sťahovače tkanív a slizníc. No a flavonoidy im v tom pomáhajú. Sú to vlastne takí ochráncovia buniek s protizápalovým účinkom. Dobre, a ako toto všetko dokopy vysvetľuje to tradičné použitie? Poďme si to spojiť. A zrazu to celé dáva zmysel. Ten sťahujúci účinok trieslovín zaberá presne tam, kde treba. Výsledkom je dokonalá synergia. Účinok, ktorý posilňuje a chráni, ale zbytočne nedráždí. A čo na to dnešná veda? A hlavne, je jej používanie bezpečné? Laboratórne štúdie teda potvrdzujú jej povesť. Na rozsiahlejšie klinické štúdie sa však stále čaká. Väčšinou je úplne bezpečná. Ale pozor, kvôli trieslovinám to netreba preháňať s dlhodobým užívaním. Príbeh alchemilky je vlastne skvelým príkladom toho, ako stará múdrosť často len čaká na potvrdenie vedou.